надеемся, он за кого-то убить попал. Na minimizí to a zjistí, proč mi to nebere tu skůru, jestli mi skůru. Чего ты набери эту скорую синь скорую, я бы не был? О, щит. Это живот. О, щит. Dead man's talking, где мертвый муж следует. Эл, хоть яко мертва, за ним живота, все злогали, вязи. Koľko ja som ňu najebal do hlavy, akože ani piče. Да, я знал, что он может было 640. Лахкий ботик.
Tak keby som mal Liga proti Lanským botom. Nechcem rádiš. Čo ma to vždy dá? Môžeš pokračovať v líku. Čo to je? Si to vypal, už to nemusíš robiť. Čo by mal dojť, dobre, tak som sa len musíš. Išť sa sa len dostať na chvíľu. Poďme zaspäť? No áno. To sa zaujím do piče. Jak si to najmenej. Prečo ma to nebere do piče, že skôr si poskávajúc? Prečo to nebere? Nazviem tomu. Ligo to bere. Enda to bere. To skôr si to skôr to nebere. Nazviem tomu. Nastavené ako Game Source. Auto Detect. Tak čo ma zaujíma? Prečo to nevidí? To skôr by si nám skôr. Kde to skurvenú, to nerozumiem. Každú jednu skurvenú hru vie autodetektnúť, túto ne do piče. Nerozumiem tomu, ako je to možné. Ale nech toho cípa. Áno. Toho sú stresy, tam vidím. Sú. Čakaj, čo? Už sa už tak išli hore zas? Už to nevie nadetikovať. Nerozumiem tomu. Už si stále prepíjem to skáži. Prečo? Už si poslal. No, je pravda. Ešte nič nemusíš posielať, nič musíš posielať. Áno, to je... Už tam nemáš žiadne? Ne, už som povedal. Čo, páte? Neviem, že by ste chcela. Lebo nevieš, že mám lebo si Fufo. Teď Máková. Máková štrúdlo. Tu klikneš, teď díli, teď enter. A ideš, mažeš. Čo to nevidí, kvôli čopa, to skôr vysinovskú vec. Prvá, no prvá. Nemáš, že to je skôr vysinovská rada, počuje. Čo máš, čo sa opletaš?
No aj keď to nastavím na celú kokotinu. Keď tam auto detect preže, dám že screen capture. Keď dám screen capture, je to skôr vysinovské veci. Tak čo? Áno, minimizni to? Ty nemôžeš iba nastaviť, keď to minimizneš. Čo? Prečo teraz nevidno skôr len uložiť tej webcam do piče? Fúd kokotov do piče. Do piče. Tak, piči sa. Vidíš, toto asi riešiť inak. Toto je pičovina. Nemá to detektnúť tú skurvenú hru. Ak je to možné do piče? Ak je možné, to skôr by som skôr na nej detektnúť to. No už vyfiniši pomaly. Jak to dopíči, že to nevie detektnúť tú skurvenú hru? Skurvené League vie detektnúť. Skurvené GTA vie detektnúť. Skurvenú bolo shit. Neviem. A prečo nevie detektnúť dvoma rade? No ne, nemá. Mám si desktop. No, nie, inak to spravím, čo som je kokot. Do scény 2 si hodím. Si hodím kokotinu s názvom. CSGO. Dám tu. Ne, do scény 2, toto je kam. Kam, do scény 3 si dám. CSGO, kokotina. Mám tu plochu. A pozrieme, ako to bolo zemi detekovať. Ja neviem, že to detekne na ploche. Tu kokotinu. Mám webcam. Tu veľké.
Onda da već da detektira na polu. Co jsme si povedali? Co jsme si povedali? Mirage is gay. Tak to jen do piče, to si dávno všimnul. Zobe mi koko da ozirem mi hlavu.
To mi se s njim napravno dogati. Však Ligo. Už mám chuť toto celé rozjebať a to na jeho pravého dopiče. No ale má lepšie zbrána. Má rozjebe. Už sú ho lepšie vyzbrojení dopiče. Len skovaný policajt, to policajt. Vyhrajú dopiče. 5-0 vyhrávajú. Keď to nemôžem mať do piče, ty to pošiel do piče. Ešte nenaj deteknú do piče tuto. Želi da razvoj sistemi kervičko ovo neće ovo play. Možete nalazi za uvo, ali vidite žene kervičke, možete kompetitivo, ali to ne vidiš. Možete vas skrovane mapi. To bi želi da bih ovo to tako evo ti znači mapu, a kdo li je, ali onako... Ču djale? Neću mi nika? Ne, ne, pa. Musím zapnúť nejaký stream do piče. Jak sa to môžu ľudia hrať? Čo mi sa zuniká? Kápo je tu tie ono. A Ligo. To piče. Jak sa to môžu ľudia hrať? Mám. Čo tohto. Jak to môžu vyhrať? Ma non possiamo stare in piazza insieme, io faccio le call, cioè... Ma perché con chi sei in doppio te? Io con il col top. Ma due dagli altri, infatti... Ma mandalo via. Eccomi capo, Pepi. Tranquilli. Vediamo quale stream insieme meglio dai due. Quello della fede. Per forza. Ma io vado su DS che sono in... sto giocando con un altro. Mi sono sentito che tu lo so. Se vado che sto dicendo. Oggi sono tornato di giocare. Ma. Oh, dobbiamo romperla di giocare. Sto che sto io. Ah, io ne ho detto. L'erbo lo porto. Mi sono dato il scalzo. Appena poi vieni qua ti metto la lanterna e poi. Tante nami. Appena gli prendo greba morta. C'è tutto picciolino. Non avevo ti bottom. C'è tutto cocottino. C'è tutto picciolino. Tu mi vogliamo usarci. C'è un mica. Ascolta, faccio quella merda di rana di Okan. Davanti bravo. Vabbè, ecco, te la corrobi. Чоком, грифнул он по вита. Чего вообще в них не уйдет? Там-там-там-там. А, стать jugando bene, comunque. Компенсирует. Не молодца, А, не молодца. Майк, лей двух кью, Ты, коншивана, justo? Но. Так же мы чем?
Widzicie, jak to jest. I co, już tutaj wypadł? Co za gówniany telefon, ja pierdzielę. Cicho, subskrybuj. Zaraz się wścieknę. Czego powiem? Hello, Lord Voldemort! I tak sobie w ogóle myślałem. Hello, Lord Voldemort! Kuba tutaj z czatu. Mi podrzucił taki pomysł.